Poviem aj našim mladým kolegom, veď stretávame sa vy viac, ja menej s politikmi, diskutujeme o tom, čo bude po 10. marci. Dávno sme vyrasli z nejakých ilúzií alebo o nejakých predstavách ideálnych vlád, ale ja viem aj z kuloárov smeru, že tak ako istá časa núka a želá si účasť KDH vo vláde, existuje aj veľmi silná skupina pragmatikov v smere, ktorí to vedia predstaviť aj spolu s Mostom Hídom. Takže váme sa od povedzme tejto no, trojky. Dobre, ale viete, baviť sa môžeme o trojke, ale len v teoretickej rovine. No, ale nikto Lebo, nevie, ako to dopadne. No, nie, nie len kvôli tomu, ale my máme e, náš program e, postaví na štyroch základných pilieroch. A z toho minimálne jeden pilier zatiaľ vyzerá tak, že z hľadiska smeruje, je niečo nepriateľný kritizovaný. E, pán, e, povedzme... Čaplovič a ďalší sa vyjadrovali, Maďarič, že keď sa dostaneme do vlády, zmeníme zákon o používaní menšinových jazykov, bude sa vyvoláť napätie, zmeníme napríklad zoznam obcí, bude sa vyvoláť napätie, tak my potom povieme Arivederči, pre nás to nemá význam. Toto pre koalícii. vás, tieto, Lebo, tieto dva zákony sú pre vás také rovnocené alebo také hodnotovo dôležité. Um, alebo existuje nejaké rovnátko, alebo, alebo tá hodnota, ako povedzme tie, ktoré nutne treba, na ktorých sa zhodne celá spoločnosť, sociálne ekonomické zá zákony, ktoré by reštartovali hospodárstvo, garantovali zamestnanosť, dali takýmto mladým ľuďom šancu. Je to pre vás hodnotovo? Pani reaktorka, tak, nesrandujte. Ja sa pýtam, lebo už ja viem chcem jednu vec. Chcel som ináč, ale vy ste, vy ste uh, mi skočili do reči. Tieto veci sú preto veľmi dôležité lebo ak vzniká napätie národnostne, len preto, lebo niekto chce zmeniť to, čo už je prijaté, tak odputáva pozornosť od riešenia iných problémov, ako napríklad nezamestnanosť, ako sociálne záležitosti. To znamená, že práve preto my si myslíme, že síce sú ešte potrebné niektoré zákony zmeniť, a nie k horšiemu, lebo to vyvolá zbytočné napätie. To znamená, že ak, ak chcete dať... Dá sa povedať také rovnietko, že tento zákon s týmto zákonom má tú istú úroveň. Ja by som to takto nepostavil. Pre nás je dôležité, aby v ďalšom volebnom období nevznikalo zbytočné napätie. Lebo aké napätie, nebudeme môcť riešiť. Napríklad to najdôležitejšie, no, v rámci únie 33 mladých nemá zamestnanie. No to je strašné, ale to nie je problém len Slovenska, to je problém aj nás, teda celej, celej Európy, Európanov. A práve preto Európska únia vyčlenuje obrovské množstvo e, miliárd na to, aby táto problematika sa riešila. Ale to sa môže riešiť vtedy, keď je v kľud spoločnosti. Na tom sa asi zhodneme všetci. Prišla taká otázka, ide za hranice Slovenska, ale keďže sa týka situácie, aktuálnej situácie v Maďarskej republike, možno by bol zaujímavý váš názor. E, týka sa aj premiéra Orbána, aj sociálnych napätí. Um, ako vnímate túto situáciu? Sú mnohí ľudia, ktorí sa veľmi boja toho, že my sme teraz pred voľbami, v Maďarsku je situácia aká je. Idú tam aj, aj extrémne hnutia do popredia. Um, kto vie, ako to skončí. Ja napríklad mám veľmi veľa ľudí, priateľov blízkych v Maďarsku, aj Maďarov, aj Slovákov, ktorí sledujú tú situáciu a veľmi sa boja vyostrenia napätia v samotnom Maďarsku. Vy určite máte správy, poviem to takto na že spoza Dunaja, ale keď sme hovorili, že nikto tu nechce napätie, nikto tu nechce konflikty, ale keďže celá Európa je v sociálnej tenzii a to nahráva radikálom v každej krajine, Súhlasím. ako to vnímate? Tak v prvom rade vždy rozdielujem, čo sa týka slovensko-maďarských tém vnútorné slovensko-maďarské otázky a povedzme medzištátne. My nemôžeme do toho, a bolo by zle, keby sme chceli hovoriť, že ako majú Maďari voliť a povedzme, ako riešiť ich problémy. To je iná vláda, iná krajina. My žijeme na Slovensku, tu musíme riešiť problémy. Ale bohužiaľ je pravda aj taká, že aj na Slovensku sú takí, ktorí Sledujú každý krok Orbána a okamžite hovoria o tom, že Orbán toto a hento. A samozrejme v niektorých prípadoch um, zasahujú minimálne so svojimi zákonmi, napríklad volebné právo pre tých maďarov e, zahraničných, ktorí povedzme, majú štátne občianstvo Maďarskej republiky. Ja neviem, aké bude volebné právo. Aktívne, pasívne? Nevieme zatiaľ. Ale aj toto môže byť určitým spôsobom, rozbuškov, hlavne vtedy, keby mohli byť aj volení Maďari, napríklad z Južného Slovenska do Maďarského parlamentu. Koho tam budú zastupovať? To znamená, že toto aj my sledujeme s, obavou, s obavami a v tom momente samozrejme veľmi tvrdo povieme, že s tým nesúhlasíme. Ale zatiaľ nevieme, s čím prídu, aké zákony položia na stôl Maďarského parlamentu. Potom budeme reagovať, ale pre nás je oveľa dôležitejšie, tu riešiť naše problémy. Ak tu bude pokoj a väčšina občanov Slovenskej republiky aj maďarskej národnosti, ja si myslím, že si uvedomuje, že my musíme vždy spolupracovať s väčšinovým národom. Toto je naša domovina. Tu musíme riešiť problémy, nie čakať od Maďarov z Maďarska, že, že nám pomôžu. V čom nám môžu pomôcť? Hlavne teraz, keď majú aj oni veľké sociálne problémy. Dobre, sledujete volebné štúdio z Pravdajského portálu Aktuality.sk, ktoré sa nahráva v Mediálnom centre Pane Európskej vysokej školy. Vstupujeme do poslednej tretiny diskusie s predsedom strany Mozdyt, Bélom Bugárom. Ako aj ja, aj on spomínal, rozprávame sa nielen o gorile, nielen o eurovale, ale čo je podstatné, budeme sa rozprávať, čo bude po voľbách a čo tá, ktorá vláda, ktorá z nich zíde, bude vedieť robiť v tom, čo nás všetkých najviac zaujíma. Aké tu budú sociálne istoty a či bude práca a či jej bude viac alebo menej. A to je otázka možno na tie parciálne riešenia jednotlivých strán, to znamená dnes na Belu Bugára, aký je volebný program Mostu Hít na to, čo sa zrejme aj naši mladí kolegovia pýtajú, pracovné miesta, lebo vieme, že každá jedna strana má buď, či začína sa to prácovou, alebo garantujme miesta na Billboardoch, to všade vidíme, len riešenie nevidíme. No u nás to nemôžete vidieť. U nás môžete vidieť zodpovednosť môžete vidieť. Transparentnosť? Trans, áno. A, lebo podľa nás zodpovedné je nielen hovoriť, ale konať, ale hlavne teraz. A musím povedať, že ja tvrdím, že vláda pani Radičovej nastúpila na dobrú cestu. Ten smer bol dobrý, akurát končíme približne v jednej štvrtine. To znamená, ak si uvedomujeme, kedy sme dostali dôveru parlamentu ako ako vláda, pani Radičovej, tak fakticky jeden rok bola intenzívna práca a teraz už v kak sa dovládne do parlamentných volieb. Ale ten smer bol dobrý. Aj slediska vytvárenia pracovných miest. Napríklad, my sme v minulom roku, to je maličkosť, ale aj to hovorí o, o snahe. V minulom roku do rozpočtu sme presadili na ministerstve pôdol sa 2 milióny eur, ktoré na základe ak ma pamäť neklame uh, uznesenia rozhodnutia uh, Európskej únie 800 z, 2800, z 2008 uh, hovorí o, o skupinových výnimkách Na základe tohto rozhodnutia je možné napríklad vytvoriť uh, ďalších 600 nových pracovných miest. Každé jedno pracovné miesto uh, má úsporu okolo 38 eur pre štát, ak zoberete nezamestnaných. A takto by sme mohli pokračovať. Alebo to, čo som hovoril, že my vytvárame teraz možnosť, máme snahu a možnosť zasiahnuť do toho, ako bude vyzerať dotačná politika Európskej únie na roky 2014-2020 na 7 rokov. A vyzerá to tak, že našim politikom sa podarilo presvedčiť Európsku úniu, že napríklad len v polnohospodárstve musia zmeniť tak dotačnú politiku, že viac, väčšiu dotáciu bude dostávať ten polnohospodár, či je družstvo alebo podnikateľ, ktorý nielen má pôdu a tam povedzme sadí a neviem kukuricu alebo hocičo, ale má minimálne vytvára pracovné miesta, napríklad pestuje ovociu, zeleninu, ovocie a povedzme, chová dobytok. Máte predstavu, koľko by to mohlo vytvoriť pracovných miest? No, ak... v, v polnohospodárstve postupne to môže byť niekoľko tisíc. Lebo ak, ak budete dotovať väčšou čiastkou tých, ktorí aj teraz napríklad zoberete si naše jablko, zoberete si jablko, ktoré je dovážané, um, dá sa povedať, že ani na slad, možno, že na chuť je to naše lepšie, lebo nie je až toľkokrát striekané a tak ďalej. No tak toto by sme to naše mali podporiť viac. A keď podporíte toho polnospodára, ktoré povedzme má ovocný sad, tak zároveň vytvárate ďalšie kolo nových pracovných miest, lebo znovu bude možné naštartovať napríklad v priemysle aj tú spracovateľskú, polnospodárskú spracovateľskú časť, ktorá za posledných 20 rokov nech zmizla. Dobre, ale toto je možná alternatíva pre ľudí so stredným vzdelaním pre ano. farmárov alebo teda pre tých pár absolventov Itrianskej poľnohospodárskej poďme škole. Poďme, poďme k tým, čo sa na nás priamo pozerajú. <hý> V podstate veľkým problémom v štruktúre našej nezamestnanosti je jednak tí, čo sú už dlho bez práce alebo strácajú sociálne návyky. A ďalšou veľmi ohrozenou skupinou ste práve vy. Skončíte školu, ešte ste nikdy nepracovali, neboli nikde zamestnaní a ocitnete sa priamo na úrade práce. Ja si myslím, že toto je veľké riziko ne. pre slovenskú spoločnosť. Recept. Tak samozrejme neexistuje taký recept, že hurá, zajtra to máme vyriešené. Viete, potrebujeme. Prepáčte, musím to povedať. Potrebujeme ministra. A Mali ste štátneho tajomníka, pána Sigetia? No, potrebujem odvážneho ministra. Minister určuje, nie štátny tajomník. Viete, že ak minister povie štátnemu tajomníkovi, že teraz ideš tam do rohu a, a budeš prekladať len listy, no tak môže si si vyskakovať, my môžeme buchnúť na koaličnej rade na stôl, ale takže potrebujeme veľmi odvážneho ministra. Najväčší problém Slovenska je to, že stredné a vysoké školy nie sú prepojené na trh práce. Prepášte, možno, že tu sú politológovia, ja neviem. Ročne 300 politológov, ročne 300 politológov pre Slovensko, to je armáda nezamestnaných. Ale takisto môžem povedať, ročne niekoľko, možno, že tisíc uh, učiteľov pre základný stupeň, to je armáda nezamestnaných, lebo toľko nepotrebujeme. To znamená, že ináč to je aj v programe našom, uh, Musíme mať odvážneho ministra na to, aj odvážnu vládu povedať, že ak funguje ten dotačný systém, že na hlavu žiaka, študenta je toľko a toľko peňazí, tak musí fungovať aj druhá časť. Lebo vysoká škola samozrejme radšej zoberie dvakrát toľko, lebo dvakrát toľko dotácií potrebuje. Ale treba povedať dobre, napríklad Slovenská akadémia vied, alebo remix, dokonca už aj vyprasovali, ale to je jedno. Na ďalších 10-15 rokov povedať, že približne akých napríklad stredoškolákov a vysokoškolákov ako, ako smer budeme potrebovať. A povedať, dobre, tu nám chýbajú to sú reálne niektoré smery. Tu nám chýbajú inžinieri, dobre, tam budeme dávať 100% dotácií. Tu už máme momentálne dostatok, ale plus mínus tam 80% na hlavu žiaka a toho máme preplnený priestor. To znamená, tam dáme len 50 A nemusíme, ako som čítal v programe niektorých iných strán, že zrušíme vysoké školy. Vláda nemá a nemôže mať takúto kompetenciu, ale môže takýmto spôsobom zasiahnuť do systému, aby sme totiž a raz platí štát na vysokoškoláka, na hlavu žiaka, platí aj učiteľov. Druhýkrát vtedy, keď sa dostane do armády nezamestnaných a tretíkrát, keď ho treba preškoliť. A to sú vyhodené peniaze.